Myšlienka samotného Upsteeru je super v tom, že etablovaná firma sa rozhodla pomáhať malým začiatočným podnikateľom a malým firmičkám na to, aby sa rozbehli. Vlastne pozrieť sa na to, či ten ich nápad, ktorý majú, dáva zmysel a otvoriť im tú cestu v tom, aby to rýchlejšie zistili. To, čo nám Upsteer dal a v čom si myslím, že tá pridaná hodnota bola super, je, že sme mohli problémy, ktoré sme mali, riešiť s odborníkmi, ktorí už si tú cestu, ktorú my sme aktuálne razili, už niekedy prešlapali. Čiže sme mohli dané veci konzultovať a zistiť vlastne ich pohľad na vec. Na to, ale aby startup takéto niečo mohol robiť, musí byť dopredu veľmi dobre pripravený. Pretože musí vedieť, kde má aké problémy, aké veci potrebuje riešiť a aké oblasti sú tie, kde sa necíti silný. Niekto je silnejší vo financiách, menej silný v marketingu a v salese. Toto je dobré si na začiatku povedať a vyjasniť. Potom vám budú odborníci z ASEKA a vlastne z Upsteeru vedieť výrazne lepšie pomôcť.